Tak. Počkaj. Písam. Takže čaute. Ahoj, zase. Vítame vás pri dnešnej challenge. Neviem to. Takže máme tu obidve Nechaj to, fuj. priaci prášok. Priaci, pravý. Sakra. A tak ho ideme zjesť. Takže máme také chuťky, viete. To je jedno. Sakra, to neviem. Tam stačí tak málo. Asi ne. No, takže sypeme. Už máš? Už dávno. Dobre. Čo najviac. Nemám viac. Au. Takto. A ideme to dať. A dáme si tam ešte aj citrovek, aby to nebolo také ľahké. Citrovit, pravý. Citrónu, no. Je to Tak tam. poprvé si to malo otvoriť, hej. Takto. Je tam citroveko. Počkaj, že? Takto. Tak si to tam naberem. Takže vyzerá to lákavo. Je to tam. No. Takže máme Majela a ideme naraz. Štart. Je to humus. Fuj. Dobre. To sme tu dali, nebolo to dosť ťažké. A máme tu ešte aj vegetu. Kde je? Tu je. Vegeta, práva, neotvorená. To je to. Takže si ju otvoríme. No, je tam. Neviem, či to vidíte, snad, hej. Tak ešte dáme. Toho si až tak netrúfam veľa, tak si dám toľko. Polku lyžičky, alebo koľko to je. Ukáž. Tak vegetu by sme mali, nežer nám citronko. Máme tu psa. Takže čo najskôr to máme za sebou, žiadne zbytočné keci. Takže na zdravie. Chutí mi to. Ňam. Fuj. Odporné to je. Mne to chutilo. Fuj, boha. Dobre. A ešte na záver si dáme po jednej naberačke citroveka. Tak aby sme to zmiešali už úplne. Bože. Neviem, či ti tam vyjde tá jedna. Tak nevadí. Takže mám tam toľko. To dosť, si myslím. Hej, čo si dobrá. Sakra. To nepozemí. Tak dala som si tam trošku aj toho praškového ešte. No mi za praškový. No, to sa nemusíš mať. No nevral. Ale ja chcem. Fuj. Si tam toho dávaš málo, pozri koľko mám ja. Akože, pozri, koľko si mi nechala, hej. Si to mala vyškrabať. No nevral, ty si to vyškrab. Tak si Hej, to ale dáš. dáš. Máš ti jazyk z toho. Nechaj to.
Dobre, tak my sa s vami zlúčime. Aj náš pes sa s nami lúči. Peso. Tak nepozdraví. Tak čaute. Ahoj. Čau.